Dokonca aj pre Košičana je najväčšia katedrála na Slovensku úplne nespoznateľná. Je to totiž proces a my krôčik v tomto procese môžeme urobiť spolu na potulkách mestom Košice. Dejiny domu svätej Alžbety, jeho nádhera, jeho úžasná architektúra, o tom všetkom vám porozprávam, keď budeme chodiť po jeho interiéri a obídeme ho aj zvonku. Príďte na miesto v Košiciach, kde je šanca možno stať sa ešte lepším človekom, asi tá najväčšia.